Čaute, vybral som sa dneska na túru. No síce škaredé počasie a zima, ale no, prečo nie? Je to okolo takých 8 kilometrov. Práve prechádzame do krajšieho lesa, sú také vysoké stromy a nie sú tak na sebe natlačené. Už sme skoro pri prvom posede, to je takých 500 metrov, iba kúsok a tam v diaľke už je vidno Pajštún. Za tým Pajštúnom, za tým prvým posedom ešte sa ide do kopca a tam je ten ďalší a potom už pôjdeme okolo Pajštúna dole. Dostali sme sa do prvého poseda. Tam chvíľu si dáme pauzu a pokračujeme ďalej. Toto je super, čo dokážu taktorí ľudia. A odkazujem, že nech to neničíte, lebo dá to zabrať ešte k tomu kopcu, nosiť ten materiál, stavať. Je to drina, no. Zanechali sme tu taký istý poriadok, ako tu bol. My sme nezašpinili a ideme pokračovať v ceste. Zima na tvor. Strašná zima. Čím sme vyššie, čoraz viac snehu. A už aj takedy tá zem je trochu. Už sa aj také úplne meké. Máme takéto škaredé počasie a v lese kadro. Takedy také biele počasie, že biela obloha to nie je škaredé celkovo. Dostali sme sa do poseda číslo 2, takže už iba Pajštún a potom ideme už dole. Aj taký sú tu, no. Ale neviem, či by sa tu takto s tým zakryl. No je to až také luxusné ako pavučiny, to sú. Asi toto tu moc nikde neupratuje, no. Už ideme po žltej rovno k Pajštúnu. A nie málo. Strašne tu fúka, ale tam na tom poli brutálne. A strašne, aj cez rukavice to bolo cítiť a možno pri Pajštúne. Ak by sme išli, ale už nemáme čas, do chvíľu už bude tma, tak sa to neoplatí, aby sme náhodou nezablútili. Zastávka číslo 3, Pajštún.
nakoniec sme sa rozhodli, že tam pôjdeme. No nebudeme dlho. Tretie miesto, kde sme sa dostali. Takže trojtúra. Toto pekné, len budeme sa musieť ponáhľať, že iba chvíľu sa tu zdržíme, lebo už bude o chvíľu tma. Strome to tu, ale ideme dole. Ale je to ťažšie ako hore. Stihli sme to, dokým není tma, no už sa teraz stmieva nad 8 kilometrov. Tak dostali sme sa do cieľa, nemuseli sme vyťahovať ani čelovky. Trvalo nám to 2 hodiny a 45 minút. Ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.